Anténa Hit Radio. Pekné ránko želáme aj na slovenské cesty. Všetko, čo sa na nich deje, sleduje Monika Kardošová. Pekné ránko za volanty prajem. Dopravná nehoda sa stala pod Strenčnom v smere do Martina a v Námestove pri čerpacej stanici Slovna v smere do centra. Dopravné hliadky vás neminú v Hanušovciach nad Topľou v smere do Prešova a na výjazde z Dolného Kubína do Kráľovian. Pozor na radary, ktoré sú na výjazde do Svätého Jura z Pezinka, v Trenčine Opatovej v smere do Dubnice nad Váhom, v Žiline Strážovej a to obojsmerne, vo Zvolenie pri Bučine tiež obojsmerne, v Lučenci na ulici Boženy Nemcovej tiež obojsmerne, v Lovinobani obojsmerne, na výjazde z Prešova do Kapušian a v Michalovciach pri Najelektrodome tiež obojsmerne. Spomaliť sa rozhodne oplatí aj v Bratislave na Lemačskej, kde jazdia mobilné radary Biela Octavia a Modrá Fabia. Pozor na rýchlosť aj medzi Stropkovom a Vranovom nad Topľou, kde jazdí mobilný radar Biela Fabia. Vaše aktuálne informácie zo slovenských ciest nám môžete volať na telefónne číslo 0904 99 11 11. Z Anténa Hit Rádia prajem šťastnú cestu.